Dovoľte mi oboznámiť vás touto vedeckou prácou, ktorá je tuto hore napísaná. Volá sa to Dlhotrvajúca biochemicky modifikovaná mRNA a jej rekombinantné spike proteíny s posunutým rámcom v ľudských tkanivách v krvnom obehu po očkovaní proti COVID-19. No, prečo túto prácu? Tuto je aj anglický názov, pokiaľ si to chcete nájsť na internete, tak to môžete naťukať a to vám vyhodí. A tam bude mať podrobnosti. Nakoľko ja do podrobností teraz nepôjdem, lebo to by zase bola nejaká hodinová prednáška, čo sa týka tých úplných podrobností, čo sa týka vlastne, keď to chcem akože chemicky presne step by step vám vysvetliť. To teraz nemá význam. To som robil pri mojej prvej prednáške. Z toho bola taká 40-minútová prednáška. Pozrelo to nejakých 800 ľudí, ale z toho úplnú prednášku pozrelo len 80 ľudí. Tak, lebo vlastne to viete pozrieť na YouTube, že vlastne celú prednášku, koľko ľudí vám pozrie. No, nechajme, poďme na to podstatné. Čo táto práca znamená? Ja ešte predtým, že rozhodol som sa túto prácu dať znova na internet, ináč keď pozriete tento môj kanál, čo by som nenazýval kanálom, ja nie som žiadny youtuber, ja som vtedy svoje názory a myšlienky ohľadom tohto covidu dal, ohľadom týchto vakcín dal na internet a len som to považoval skôr za takú, povedzme, že občiansku povinnosť a toto je to isté. No totiž, čo sa týka tejto práce, ja som mal tú možnosť sa stretnúť s hlavným autorom tejto práce, čiže som to s ním aj prekonzultoval. Áno. A keď som už mal túto možnosť, že sa stretnem s hlavným autorom tejto práce, ktorý je profesorom biochémie na Kalifornskej univerzity, tak som sa rozhodol, že to dám na internet, dám to pre verejnosť. Možno niektorých to bude zaujímať. Čo to znamená? Ako vidíte, tam som s červeným podčiarkol čas, že je rekombinantné spike proteíny s posunutým rámcom. Toto je tá podstata. Samozrejme, toto veľa nehovorí teraz mnohým ľuďom, ktorí nie sú v tom zase akože odborníci, ale to je tá podstata, z ktorej celá práca vychádza. No a keď táto práca je pravdivá, a prečo by nebola, tak ozaj s tými vakcínami je tu ďalší problém. Chcem poukázať ešte na to, že vlastne teraz sa rozoberá akože na slovenskej politickej scéne vlastne pán Kotlár s tým, že tam našli s Pekovou nejaké zvyšky DNA, z plazmidovej DNA, ktoré sa tam dostali vplyvom jej výroby. Áno, to je tiež problém a to je už len taká čerešnička, ale táto práca dokazuje to, že vlastne zase podstata tej práce, podstata toho nápadu, jak na to všetko išli a chceli s tým pomôcť a urobiť nejakú správnu vakcínu, táto práca práve poukazuje na to, že to je jednoducho zlá technológia. Tak by som to nazval, že je to zlá technológia, bez nejakých antivaxkerských myšlienok. Áno, je to zlá technológia, toto tiež to poukazuje. No a ešte predtým, čo vysvetlím, že vlastne v čom je to zlé, vlastne nefunkčné, tak ešte uvádzam aj tieto zdroje, kde všade je to publikované. To zase kvôli tomu, že raz, dva sa naši niektorí novinári hneď sa dostanú, že áno, že predátorské časopisy a neviem, a antivaxerstvo. Teraz to dajme bokom. Táto práca bola publikovaná ešte v roku 2024. Prečo hovorím, že 2024? Lebo vtedy ešte nebol Trump. Vtedy ešte v Amerike vládol Biden. Áno, a už vtedy to tam bolo. Lebo to, predovšetkým je to na oficiálnej webovej stránke vlády Spojených štátov. Tuto to nájdete, tu je ešte anglický názov toho. Čiže ešte raz opakujem, oficiálna webová stránka vlády Spojených štátov, ktorá funguje nezávisle, že kto je prezidentom. Áno, a vtedy tam už to bolo. Ďalej. Ešte v Amerike sa to dostalo, ešte v roku 2024, lebo vtedy to už má aj FDA, už to majú mnohí iní, ale teraz naschvál hovorím o roku 2024. Americká spoločnosť pre experimentálnu terapeutiku, farmakologický výskum a perspektívy. Čiže toto je ďalšia spoločnosť. A tam je to zatiaľ najcitovanejším článkom. Áno. A ešte 24 to bolo už publikované
publikovala to britská farmakologická spoločnosť. Tak ja si myslím, že tieto 3 zdroje, kde to nájdete, keď si to naťukáte na internet a tam to nájdete, tak ťažko ich považovať za nejakých predátorov, alebo ja neviem už to ako. Ale samozrejme, niekto to môže hovoriť, že aj to je všetko fake a neviem čo, tak tým už nič nespravíme. No a teraz poďme na tú podstatu, čo toto znamená, čo som počiarkol s červenou čiarou a hneď som tu napísal aj tie dôležité časti tej práce. Ináč tú prácu, keď dáte normálne, však to už dneska, ja si myslím, že väčšina ľudí vie, dáte normálne naťukáte si to do Google, vyhodí vám tam, dáte tam prekladač, ja som prešiel aj prekladač, aj v 2 jazykoch som to skontroloval, či to dobre chápem, áno, okrem angličtiny, že či je to dobre napísané. No a tam som zistil, že pokiaľ nechcete ísť do detailov, lebo to je tá práca, tam je veľa detailov ohľadom aj tých vedľajších účinkov, ale teraz to nie je podstatné. Pre mňa, čo je podstatné, na čo vás chcem upozorniť, je čas v tejto práce 3.1 a 3.3. Tam to nájdete vysvetlenie, že týmto červenou čiarou počiarknutá veta vlastne čo znamená. Áno, že prečo je to zlá technológia. No a keď si to prečítate, tak tam dojdete na jednu vec. A teraz poďme trocha podrobnejšie. Pôvodná predstava bola to vlastne, že z mRNA vakcínou sa dá kód spajku covidu, váš organizmus vyprodukuje ten spike a potom váš organizmus proti tomu bude produkovať protilátky a keď dojde COVID, tak je na ten COVID tým pádom vlastne ten organizmus pripravený a zničí ho. Lenže táto práca čo dokazuje? Oni totiž analyzovali tie spajky a podľa analýzy im to vychádzalo, že tie spajky nie sú totožné so spajkom, čo má COVID. Chápete? Čiže vy ste dostali niečo úplne iné, jak vám bolo slúbené. Môžem to tak marketingovo aj takto povedať. Áno. Čiže tie spajky nie sú totožné. Do určitej miery sú síce totožné, ale nie je to celkom to isté. A tým pádom zase, kto už pozná imunity, a to zase, kde boli tí naši vedci, keď to nie je to isté úplne, tak tam tá imunita, tá špecifická imunita bude nedokonalá. A to vlastne viete dať do súvislosti aj s tou mojou prvou prednáškou, kde tam trocha podrobnejšie rozoberám tú imunitu, že vlastne s týmto vlastne aj súladí. Áno. Takže vlastne toto je celé. Nemáme k tomu čo ešte dodať. Akože tie spajky nie sú také isté. Tam dokonca sú tam aj nejaké veci, keď prečítate tú prácu, tak budete vidieť, že niečo tam bolo naschvál posunuté kvôli určitým veciam, aby sa dosiahlo najmä tá trvácnosť toho spajku a niečo automaticky počas vlastne opisovania toho kódu, vlastne keď ten organizmus robí tú bielkovinu, tam vlastne došlo k tomu posunu. To je ten posun, že rekombinantný spike proteíny s posunutým rámcom. Hovorím teraz to posunutie, nebudem tu vysvetľovať, že jak na tých ribozómach sa to posúva a potom ten kód sa mení a potom samozrejme sú tam iné spajky, iné zloženie, čo sa týka aminokyselín a tým pádom iná imunita. Nepresná imunita, ale v niektorých častiach zase môže byť do určitej miery aj presná, áno, aj to je v tom. Ale zásadne je to ďalšia chyba tejto technológie. Takže toto je celé, že porozmýšľajte na tom, že dneska kvôli tým peniazom vám hoci čo dajú, akože však je to podobné, že keď ten spike sa na to podobá, tak to tam dajme, však to bude nejaká taká imunita, to ide COVID a možno to aj trocha pomôže. Čiže toto je absurdné, toto ja takto vidím. Ja v tom nevidím až také veľké, že by tu chceli nejakých tých vyvraždiť s týmto ľudí, alebo tak, ale vôbec nebrali do úvahy akože že určité veci. Ja som stále toho názoru, niečo chceli, zlá technológia a to nefunguje a to aj nebude fungovať normálne. Nezávisle, že sú tam aj ďalšie tie minusy, čo som hovoril na tej mojej prvej prednáške, ktoré vlastne teoreticky vyplýva, že čo všetko z toho môže byť. A to, že ešte keď to tam dali, ešte ten opis sa neurobil dokonalo tak, jak si to oni mysleli, tak to je už ďalšia čerešnička vedľa tých zvyškov DNA, čo tam našli od plazmidov. To je ako lebo tie
tie by sa ešte aj dali odstrániť, no, tie zvyšky tých plazmidov. Keby len ten problém bol, tak poviem, že to je ešte stále riešiteľne presnou prácou, samozrejme, treba do toho investovať do tej výroby väčšie peniaze a to by sa ešte dalo obísť. Ale toto vlastne, aby toto obišli, túto vec, tak úplne znové kódovanie, nová metylácia, nové označenia, to ako úplne iné. Takže len toľko. Niekto zase má nejaké náhodou, keby má nejaké otázky, tak na mojej e-mailovej adrese vlastne môžete, lebo komenty uzatvorím, lebo stále hovorím, že tieto videá, to je druhé video slovenské odo mňa. Toto nie je o mojej osobe, že ja potrebujem alebo nepotrebujem nejaké lajky, alebo to len zo srdca ľuďom a občianská povinnosť. Informujem vás, že ste dostali niečo iné, ako vám to bolo slúbené. Zase len jednoducho takto vám poviem. Tie spajky nie sú to isté. Tie isté. Ďakujem.